Predstav si človeka, ktorý nemá v FC Barcelona žiadnu funkciu. Nepodpísal žiadnu zmluvu, klub mu neplatí ani euro, oficiálne prakticky neexistuje. A pritom lieta s tímom na každý zápas. Spí v rovnakých hoteloch ako hráči, má neobmedzený prístup do šatne, do kancelárií na Camp Nou, do tréningového centra. A dokonca rozhoduje aj o tréneroch, likviduje legendy. A jeho meno? Alejandro Echeverría. A podľa Xaviho Hernándeza je to práve on, kto v skutočnosti riadi Barcelonu, teda viac než samotný prezident Laporta. Než sa pustíme do videa, mám tu ešte 3 podstatné informácie. Na tomto mieste sa chcem poďakovať spoločnosti Asbis.sk ako technologickému partnerovi webu, vďaka ktorej môže celý tento projekt napredovať. Vďaka patrí aj všetkým Kule a Socio-členom, vy ste dôvod, prečo Forza Barça vôbec existuje. A 3. Ak ešte nie si členom, neváhaj, komunita rastie a ty môžeš byť jej súčasťou. Teraz poďme na pána Echeverriu. Dnes sa pozriem na to, kto tento muž je, odkiaľ má takú moc, prečo sa ho v šatni boja natoľko, že o ňom hovoria v šifrách. A prečo práve teraz, v lete 2026, jeho vplyv prvýkrát naráža na určité hranice. Začnime však po poriadku. Alejandro Echeverría je bývalý švagor Juana Laportu. Je to brat Laportovej ex-manželky Constanzy. Laporta sa s jeho sestrou rozviedol ešte v roku 2008, ale to osobné, biznisové a klubové puto medzi nimi pretrvalo dodnes. Je to baskicko-katalánsky podnikateľ, vyštudovaný ekonóm. Zaujímavé je, že futbal pôvodne ani nebol jeho vášňou. Napriek tomu sa stal jednou z najmocnejších postáv v novodobých dejinách klubu FC Barcelona. V hierarchii dnešnej Barcelony je považovaný za druhého najdôležitejšieho muža hneď po Laportovi. A podľa mnohých je dokonca prvý. Má väčšie slovo ako riaditelia, ktorí majú oficiálne podpísanú zmluvu. Pritom navonok funguje v úplnej anonymite. Presne tak, ako to on sám chce. A nie je to nový fenomén. Echeverriu si k sebe v minulosti volali aj prezidenti ako Rosell či Bartomeu. Bol to muž, ktorý vybavil Messimu španielský pas v priebehu pár týždňov a pritom to je niečo, čo sa bežnému človeku nepodarí vybaviť ani za rok. Bol pri historickej epizóde podpisu malého Lea Messiho. Bol kľúčový pri príchode Deka do športového vedenia. Pretláčal príchod Aubameyanga. Teda v skratke, je to muž, ktorý vybavuje, rieši, ale všetko pekne na pozadí. Lenže pri Echeverriovi je jedna kapitola, ktorá je pre klub ako Barcelona priam jedovatá. Vráťme sa do roku 2005. Echeverría vtedy mal v Barcelone oficiálnu funkciu. Bol členom vedenia a mal na starosti bezpečnosť a vzťahy s hráčmi. Lenže potom to vybuchlo. Bývalý funkcionár Luis de Val zverejnil dokumenty z Ministerstva kultúry, ktoré dokazovali, že Echeverría bol patrónom nadácie Francisca Franca, teda organizácie, ktorá oslavuje dedičstvo španielského fašistického diktátora. Bol jej patrónom už od roku 1996. Funkciu prevzal po svojom otcovi, ktorý mal blízko k falangizmu a nadáciu roky viedol. A teraz si uvedomte ten kontext. Barcelona je klub, ktorý historicky stál na čele katalánskeho odporu proti Frankovmu režimu. Mesque un club. A zrazu sa ukáže, že vplyvný muž po boku katalanistického prezidenta je patrónom frankistickej nadácie. Bol to kolosálny škandál. Laporta najprv Echeverriu vo funkcii potvrdil, ale o pár hodín neskôr, 20. októbra 2005, ho musel predsa len obetovať. Echeverría rezignoval. Laporta to vtedy zaobalil do peknej rétoriky o altruizme a dôstojnosti, ale realita bola jasná. Musel ho hodiť cez palubu, aby si zachránil vlastnú stoličku. Echeverría zmizol z barcelonskej mapy na dlhé roky, na celú éru Rosella aj Bartomea, až do roku 2021. Keď Laporta v roku 2021 znova vyhral voľby, zobral Echeverriu späť. Ale tentokrát sa už obaja poučili. Žiadna oficiálna funkcia, žiadna zmluva, žiadny plat, na papieri Echeverría s klubom nemá nič spoločné. Teda formálne ho nemožno spájať ani s jeho minulosťou. A predsa mal absolútny prístup v podstate všade. Lieta klubovým špeciálom, býva s tímom, chodí do šatne, do kancelárií, do Ciutat Deportiva Joan Gamper. A ako to obhajuje samotný Laporta? Citujem jeho slová z kampane. Echeverría vraj udržiava balán v šatni, rieši veci s La Ligovou federáciou, má skvelý vzťah s Dekom,
Vraj robí výbornú prácu a navyše zadarmo. Laporta ho dokonca označil za jedného z najčestnejších a najodvážnejších ľudí, akých pozná. Pripomenul, že je členom klubu už viac ako 25 rokov. Dokonca aj Hansi Flick sa drží v diplomatickej rovine, keďže tvrdí, že Alejandro vraj týmu vždy pomôže, keď niečo potrebuje. Lenže potom prišiel marec 2026 a niekto celý ten imidž roztrhal na kusy. Tým niekým bol samozrejme Xavi Hernández. Tesne pred prezidentskými voľbami poskytol Xavi rozsiahly rozhovor pre denník La Vanguardia a nebral si servítku pred ústa. Na titulke skončil citát, ktorý otriasol celým Katalánskom. Echeverría vraj šéfuje klubu viac ako Laporta. Xavi povedal nahlas to, čo sa dovtedy len šepkalo. Že to nebol Laporta, kto ho prepustil z pozície hlavného trénera. Že to bol práve Echeverría. Že Laporta mu klamal do očí, rozprával mu, ako s ním počíta na otvorenie nového Camp Nou a na 125. výročie klubu, zatiaľ čo v zákulisí už Echeverría finalizoval jeho koniec. A Xavi zašiel ešte ďalej. Obvinil Echeverriu, že chodil za kľúčovými hráčmi, menoval konkrétne Sergiho Roberta, Araucha, Pedriho, Rafinhu a klamal im, že ich Xavi chce predať. Že proti nemu zámerne poštval šatňu. A potom tá kľúčová epizóda. Plánovacie stretnutie. Xavi súhlasil s posilnením štádu o kondičného trénera Julia Tousa a fyzioterapeuta Raula Martineza. A vtedy Echeverría podľa Xaviho začal kričať, že fyzická príprava týmu je katastrofálna. Xavi ho vtedy prerušil, vraj dáta ukazovali, že odvtedy, čo je trénerom, nikto nebehal viac. Nepomohlo. Bol to naratív vyrobený na to, aby sa ho zbavili. Toto je možno najdôležitejší detail celého príbehu. To si zapamätajte. O chvíľu sa totiž k nemu vrátim, pretože práve tu sa dnes láme ľad. Ako veľmi sa teda Echeverriu v klube boja? Katalánsky denník Ara priniesol detail, ktorý znie ako z mafiánskeho filmu. Hráči, tréneri, fyzioterapeuti, ale členovia podporného tímu o ňom v spoločných priestoroch nehovoria menom. Používajú krycie mená, šifry, pseudonymy. A prečo? Pretože Echeverría má v šatniach svojich ľudí. Všade. Sieť informátorov, kvantum zamestnancov, ktorí sú mu zaviazaní, ktorých povýšil na ich pozície v športovom úseku pod dekom, v komunikácii, v bezpečnosti, v zásobovaní. A oni mu donášajú. Takže, keď chcú hovoriť otvorene, musia hovoriť v kóde, v šifrách, aby sa informácie nedostali späť k nemu. Predstavte si tú atmosféru. Jeden z najväčších klubov na svete a v jeho šatni panuje strach ze človeka, ktorý tam oficiálne ani nepracuje. A teraz sa dostávam k tomu, prečo robím toto video práve teraz. Najskôr voľby. 15. marca 2026 Laporta vyhral s prevahou. Vyše 68% hlasov, Viktor Font, jeho vyzývateľ, ktorého Xavi podporoval, dostal necelých 30%. Xaviho rozhovor, tá mediálna atómovka, voľby vôbec neovplyvnil. Echeverría sa tým zabetonoval na svojej pozícii na celý nový mandát až do roku 2031. A klub sa navyše Xavimu pomstil za jeho otvorenosť, keď mu zablokoval účasť v tíme Barca Legends, hoci o to sám požiadal. Je to úplne detinské a naozaj detinská odveta. Lenže tu prichádza tá irónia. Spomínate si na ten kondičný naratív? Na to, ako Echeverría kričal, že fyzická príprava je katastrofa a natlačil do klubu Tousa a Martineza? Teraz sa pozrime na to, ako to dopadlo. Túto sezónu Flickovú Barcelonu doslova kosili svalové zranenia. V jednom jedinom týždni vypadli De Jong, Balde aj Koundé, všetci s natrhnutým zadným stienným svalom. Lamine Yamal bol vraj už 7. hamstringovou obeťou. Flick verejne pred kamerami vyjadril nespokojnosť s kondičným a medicínskym úsekom. A 9. júna prišla tá správa. Julio Tous, Echeverriou, chránený človek, prestáva byť šéfom fyzickej prípravy Ačka. Presúvajú ho do oblasti fyzického rozvoja pre La Masiu a sekcie. A jeho nástupca? Barcelona len teraz nedávno 6. júla potvrdila na tejto pozícii Benjamina Kugela. Čo je však najpodstatnejšie, Kugel strávil takmer celé 10 ročie ako integrálna súčasť realizačného tímu Nemeckého futbalového zväzu. Práve tam prežil mimoriadne intenzívne obdobie úzkej spolupráce s Hansim Flickom, ktoré vyvrcholilo historickým ziskom titulu majstrov sveta na šampionáte v Brazílii v roku 2014. Vidíte tú symboliku? Naratív o katastrofálnej kondícii, ktorým Echeverría zlikvidoval Xaviho, sa mu po 2 rokoch vrátil ako bumerang. A Flick, na rozdiel od Xaviho, presadil práve svojho človeka. Prvýkrát teda Echeverría musel stiahnuť chvost a v tejto vojne prehral.
A teraz môj pohľad. Toto je pre mňa absolútna retardácia zo strany Laportu a Echeverriu. Aby mal nikým nevolený človek bez akejkoľvek funkcie, zmluvy, zodpovednosti takúto moc nad jedným z najväčších klubov na svete. Človek s frankistickou minulosťou, ktorá je v príkrom rozpore so všetkým, čím Barcelona historicky je. A pritom zjavne má tak veľké ego a tak malý pinďur, že nedokázal uniesť ani kritiku od Xaviho. Od jednej z najväčších klubových legend v dejinách klubu. A zakázať mu hrať za Barca Legends, to je veru úroveň. A tá kondičná epizóda mi dáva opatrnú nádej, pretože ukazuje sa, že aj Echeverriova moc má určité hranice. Keď výsledky a fakty kričia dosť nahlas, keď ti v jednom týždni padnú prakticky 3 hráči a my sme videli, že počas sezóny tých zranení pribúda a pribúda, tak v tom prípade ani sivá eminencia to už do nekonečna neudrží. A Flick si nakoniec presadil svoje. A to je presne ten typ tlaku, ktorý v klube môže niečo zmeniť. Nemorálka, ale výsledky. Otázka znie, je odsun tu sa začiatok konca vplyvu tohto človeka, alebo len kozmetický ústupok, ktorým sa pozornosť médií presunie niekam inám, ako to bolo aj v minulosti. Napíš mi do komentárov, čo si o tom myslíš ty. Ak ti toto video dalo niečo nové, daj palec nahor a odoberaj. Idem do hĺbky, ktorú inde nenájdeš. Čaute.